ಸರಿ ಆಯ್ತು ಮೇಡಮ್. A môžeme pridať? Ideme a zakopávame. Dobre, a ešte to zapakujeme dvakrát. Pozor, start! A ideme krásne, super! Ideš! Poďme! Vynikajúco! Super! Výborne! Dobre, dievčatá, pripraviť sa. 3, 4, poďme, deti! Výborné deti, aj ste jeden okru, zvládnete, výborné. Paráda. Šikovné ste, paráda, dievčatá. No z vás budú športovci najväčší. Krásne, Miška vedie, Miška je na čele, pán Delka za mnou. To je výkon. Bez, pôjdeš, len kúsok, patrinka. Ne tapi dávaj tě. Daj. Ideš. Ďakujem. Prosím. We'll be right back.
je to vaše. Hvala Bohu, som rád. No, už to, keby pojede aj krokom, dojdete teraz prvá. Skoro som vás nestihol. No, viete, nemáte 300 metrov náspok. Úplne pohode, pohode. Prosím. Úplne pohode, máte obrovský náskok, obrovský. Obrovský náskok. Už si tam užívajte teraz. Výborné, ďalšia maratónka, výborné, toto je záver, taký má byť porný, výborné. Výborné, poďte si medaj uzobrať, krásne bežíš, výborný čas. Perfektná chôdza, výborný, krásny štýl. Poď, poď, super, super! Výborné. No, krásne, ženy. Výborné, výborné, bežíme. Výborné, Gabika, krásne. Poď, poď už na kusok, super! Paradička, výborné, výborné. Simonka, paráda, výborné. No taky nebude píšný na teba sportovec. Výborné, poď Simonka, no toto asi sa bála, či vôbec odbehneš. No počúvaj, výborné, paráda. Najlepšie prekonať sám seba, zvládnuť túto trať. Krásny beh, výborné. Poď, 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 výborné, už len kúšti, výborné. Sú vysoké teploty, výborné, výborné, ahoj. Výborné, poď, super! Raňajšia bežkynia. Výborné, máte super, krásny beh, výborný. Pára 88. Super, Maťka, výborné, super. Výborné, aj s manželom behávajú. Gratulujeme. No, toto robí zo ženy manželstvo. Gratulujeme, Ľudka. Výborné, Katka, perfíš, super, ty kočo, ty si super. Výborné, poď, Ľudka, poď, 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 krásny bej, poď. Super. Ešte ich tam pár máme, ale vrátia sa určite. Výborné, dievčatá, výborné. Zatiaľ prišlo 14 dievčat, čiže na trati ešte je 9 dievčat. Naštart sa len tak pridaj! Hej, nedaj sa! Poďme, poďme, výborné, krásne! Tak toto je, poď! Super, krásne! Výborné, výborné, super! Dievčatá, vynikajte za Garbierové švagrine, výborné, Benani, zastúpenie! Výborné, dievčatá, susedská dedina! Už je to len pár metrov, 2 metre, poď, poď, krásne, super! Mami, toto je najkrajšie, keď céry povzbudzujú svoju maminu a vidia, že sa to dá. Preto toto robíme, že výborné. Výborné, Vladka, výborné, poď, poď, Vladka s nami behala. Tomu dole, výborné, Vladka. Gratulujeme.
Výborné, super. Výborné, super. Paráda, paráda. Tereska a Ivanka, babi, krásne, výborné, paráda. Super, babi, paráda. Výborné, babi, krásne, že to neodkračávate. Snaha, výborné, kamarita. Výborné, paráda. A výborné, krásne, parodne. Barborka, výborné, krásne, meno máš? Poď, krásne, super. Super, vydýkaj sa, paráda, gratulujeme. Ako sa ti došlo? Paráda, krásne, obdí. Super, tak máme tu takúto Livkinu. Takto o to viac gratulujeme, výborné. Gratulujeme. Toto sa mi páči, keď chodia dievčatá, ktoré chodia cez. Výborné. Ďalej Garbierová Lenka. Výborné. Ďalej Garbierová Lucka. Výborné, Lucka. Dobre, čas 27.30. Ďalej Lenka Ondrušová. O to viac. Výborné. Peťa Užáková, čas 27.20. Ivetka Kmetíková ďalej. Výborné, Katka Menka, 25.38. Super. Ďalej, naša najväčšia stanica, Martinka. Výborné. Maťko, ja teda čas 24.32, lepšie a lepšie, výborné. Takže čas 23.59, super čas. Výborné, Katka Gulášová. Krásna bežkyňa. Ďalej to je Šeligová Magduška. Výborné. Výborné. Gratulujeme. Výborné. Potom je Gabika. 1.51 čas. Výborný čas, Gabika. Super, gratulujeme. Dievčatá, teraz to je štvrté miesto. Krásne. Výborný. Tretie miesto s veľkým napätím, naša stálica, výborný čas, Zuzka Ponechalová, 20.07, gratulujeme Zuzi. Super, Zuzka behá aj za running team Teplička, za klub, výborné. To je teda vytrvalostná športovkyňa obrovská, teda klobúk dole. Druhé miesto, tak toto je krásne umiestnenie dňa. A je to Katka Panisová. Výborné, gratulujeme. Čas 19.56, to je krásny čas. Výborné. No a prvé miesto. Za to sa veľmi, veľmi tešíme. Naša stálica, naša Lenka. Lenka Tavačová. Maratónkyňa. Lenka, poviem vám, pikošku už odbehla maratón. Košický maratón minulý týždeň má za sebou 42 km, krásne. Výborné, a čas 18.20, perfektný. Tak 18.18, výborný, 18.18, ako by mala 18 rokov.
Výborné, dievčatá, výborné. Preto to robíme ten bek, aby mali dievčatá z toho radosť, aby si užili tú trať. Určite majú radosť, teraz určite.